Bod 21 je návrh na predaj pozemku parcela číslo 1444/11 pre Technopol Service. Tam vypracovaný znalecký posudok. My pre potvrdenie tej ceny, ktorá tam bola uvedená, sme dali vypracovať ešte jeden znalecký posudok, ktorý sa líšil len v centoch, čiže celková hodnota, ktorá potom je tam uvedená, je 50,19 eur za meter štvorcový. My sme riešili so záujemcom aj to, že teoreticky, či je záujem o odkúpenie aj ostatných parciel, povedzme trávnatej plochy okolo a tak ďalej. V tomto prípade sa jedná o pomerne veľkú plochu, čo sa týka metrov štvorcových, čiže keby sme to mali riešiť teraz, tak nie je Technopol schopný momentálne to zrealizovať, avšak sme dohodnutí spolu tak, že majú kvázi predkupné právo a zase z ich strany prejavili záujem, že ak v budúcnosti budú ďalej sceľovať tento majetok, tak oni budú tí, ktorí budú tieto aj ostatné parcely postupne kupovať z dôvodu, aby sme ten majetok nejakým spôsobom nerozdrobovali. Čiže toto je predrokované a v ďalších prípadoch budeme pravdepodobne predkladať materiály, kde budeme riešiť aj tieto trávnaté plochy. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. K tomuto budú prihlásená aj pani Petopršta. Končím možnosť sa prihlásiť do diskusie. To sa nie, pán. Nech sa páči, pani Petopršta. Pán Bajan, to je naozaj závažná vec, aby ste ukončili diskusiu Nehajte na mňa vyspodu, pani duchu. kolegyňa, dobre? Chcem vás poprosiť, tento materiál už tu máme neviem koľkatýkrát, stále tá príčina toho, prečo nie, je na strane 6. Keď sa pozriete vlastne na rozkúskovanie toho pozemku, to je absolútne nezvyčajné, aby ste mestu predložili takýto predaj. Ja sa chcem spýtať, je nejaké stanovisko mesta, alebo nejaké, prečo máme takto rozkúskovať mestské pozemky? Veď to je úplne nepriateľné, aby sa takýmto spôsobom predávali pozemky. Za ďalšie, nejakou zmluvou negarantujete, že majiteľ môže predať ten pozemok niekomu inému. To sa proste nedá. Keď raz už sa stane majiteľom tohto pozemku, môže si s tým robiť, čo chce a nemôžu tie zazmluvnené veci prejsť na ďalšieho majiteľa. To proste nejde. Ďakujem pekne, pani Petopršta. Možno malá poznámka. Keby tam nebol súhlas pána primátora v materiálu, tak o tom nediskutujeme. Ďakujem pekne. Posledným prihlásený pán poslanec Žačka, nech sa páči. Napríklad trafostanica, o ktorej sme hlasovali predtým, tak sa predávala za 167,3 eur na meter štvorcový. A takisto by som rád prečítal všetkým, lebo ja som si cez interpeláciu na meste požiadal pána primátora, aby sa mi vyjadril, aká bola priemerná cena za posledných 5 rokov, za ktorú mesto prenajímalo, čo je v zásade aj k tým tenisovým kurtom, a za ktorú mesto predávalo pozemky mestské. A len pre vašu informáciu, ja viem, že to už aj tak je dopredu dohodnuté, že sa to odsúhlasí, takže ale aby aspoň niektorí možno mali trošku výčitky svedomia. Interpeláciou zo dňa 1.3.2012 sa na mňa obratili so žiadosťou o výpočet priemernej ceny za predaj a priemernej ceny za prenájom pozemkov magistrátu hlavného mesta Slovenskej republiky za posledných 5 rokov. Dovolujem si vás upozorniť, že predmetné sumy sú orientačné a odrážajú sa v nich aj prevody a prenajmy pozemkov, ktorých účel bol verejnoprospešný a cena za prenájom a prevod symbolická, ako napríklad nájom pozemkov pri výstavbe protipovodňovej ochrany, nájom pozemkov za účelom vybudovania nosného systému MHD, predaj občianskemu združeniu Liga proti rakovine SR, taktiež je cena ovplyvnená predajom pozemkov pod garážami, ako aj umiestnením podľa katastrálnych území a vybudovanej infraštruktúry. K vyššie uvedenej požiadavke uvádzam, že podľa vyhodnotenia príjmov z predaja a prenajmu pozemkov za posledných 5 rokov bola priemerná výška nájmu 3,5 eur na meter štvorcový na rok a priemerná výška ceny za predaj pozemkov 167 eur na meter štvorcový. Vážené dámy, vážení páni, mesto za posledných 5 rokov s ohľadom aj na tie spomenuté veci, kedy sa dávalo za symbolické ceny, malo priemer za meter štvorcový 167 eur. My ideme predávať za 50. Týmto dávam návrh na zvýšenie ceny aspoň na to, ktorú uvádza mesto, na 167 eur na meter štvorcový. Ďakujem. Poslanca Hrčku, ktorý znie, navrhujem zvýšiť cenu za predaj na 167 eur za meter štvorcový. Áno, budeme hlasovať o tomto návrhu, nech sa páči. Za 10, proti 4 a zdržali sa 10, nehlasovali 6. Konštatujem, tento návrh nezískal potrebnú väčšinu. Nech sa páči ďalej návrhová komisia. Konštatujeme, že to potrebujeme posudzovať ako prípad hodný osobitného zreteľa. Po druhé, schvaľujeme predaj. Budeme hlasovať, pani poslankyne, pani poslanci, nech sa páči.
27 prítomných, 18 za, 6 proti, 1 sa zdržal, 2 nehlasovali. Tento návrh uznesenia nebol úspešný. To zvedavý, ako naplníte rozpočet, pán kolega Hačka. Ďakujem za slovo. A ja by som chcel svoju interpeláciu jednu predniesť. Dňa 17.4.2012 na miestnom zastupiteľstve mestskej časti Petržalka bol predložený bod 21, návrh na predaj pozemku parcely číslo 1444/11 pre Technopol akciovú spoločnosť. V úvodnom slove som sa od pána prednostu Štefánika dozvedel, že existujú dva znalecké posudky na ocenenie hodnoty parcely číslo 1444/11, pričom jednu z nich si dala vyhotoviť mestská časť Petržalka. Prvý posudok vyhotovil inžinier Olčík Jarabica, ktorého si vybral žiadateľ Technopol Services akciová spoločnosť. Druhý, nezávislý znalecký posudok, mestská časť Petržalka vyhotovila u pána inžiniera Ivana Izakoviča. Podľa mojich zistení sú títo dvaja znalci v rodinnom vzťahu, sú švagrovia. Vzhľadom k tomuto zisteniu chcem požiadať o vysvetlenie, ako sa stalo, že z 988 znalcov v odbore stavebníctvo, odvetvie hodnoty nehnuteľnosti, ktorí pôsobia na území SR, sa mestskej časti Petržalka podarilo vybrať znalca, ktorý je rodinným príslušníkom znalca, ktorého vybral Technopol Services, ktorý žiadal o kúpu tohto pozemku. Ďakujem. Náhoda. O tie komunikácie sa bude riadne starať aj naďalej, lebo nakoľko dnes je to v stave, že sa o ne síce stará, ale je to len taká nejaká ako neformálna dohoda. Ja sa ešte vrátim k cene. Tá cena, tak ako je uvedená v návrhu uznesenia, na základe aj tretieho znaleckého posudku je na úrovni 51,39. Ako viem, že boli diskusie o tom málo, veľa. A ďakujem za slovo, ja to zhrniem. Prvýkrát tento materiál bol predložený na zastupiteľstvo november 2011, december 2011 bol stiahnutý, február 2012 bol stiahnutý, apríl 2012 neprešiel, hlasovalo za ňo 18 poslancov, trvalo 21. Teraz je teda predložený 5. krát do programu zastupiteľstva. Čo sa týka znaleckých posudkov, tak áno, máte pravdu, tie znalecké posudky sú v poriadku. Napriek tomu, ako som už spomínal, že prvý znalecký posudok si nechala vypracovať firma Technopol a druhý, nezávislý znalecký posudok, si dala vypracovať mestská časť Petržalka u švagra toho prvého znalca. Keď som sa pýtal, ako sa toto mohlo stať a pravdepodobnosť, že nastane takáto situácia je 1,5 miliónu, tak mi bolo odpovedané, komisia zložená z odborných pracovníkov mestskej časti, náhodným výberom vybrala a tak ďalej. Keď som sa pýtal, aká komisia, kedy zasadala, aký bol zvolený spôsob náhodného výberu, dostal som odpoveď, že na toto mi nebudú odpovedať. Čiže toľko k nejakej transparentnosti. Čo sa týka znaleckých posudkov, ten znalecký posudok je podľa môjho názoru správený veľmi účelovo, a to preto, že tá plocha, ktorá sa nachádza okolo Technopolu a ktorú vlastní mesto alebo mestská časť, má zhruba 12 000 m². My z týchto 12 000 m² sme vybrali 3 000 m² chodníkov, ktoré celú túto súvislú parcelu rozdelia na 10 až 12 menších parciel. Tým pádom sa samozrejme našiel spôsob, ako znehodnotiť celú parcelu a predať ju za smiešnú cenu. Už som tu čítal na minulom zastupiteľstve, kde som dostal odpoveď na interpeláciu od pána primátora, aká je priemerná cena v hlavnom meste, za ktorú hlavné mesto predávalo pozemky za posledných 5 rokov. Cena bola 157 eur na metr štvorcový, priemer za 5 rokov. My, keby sme predali za tento priemer tých 12 000 m², dostali by sme zhruba 1,8, možno 2 milióny eur. My teraz za 150 000, ktoré strašne potrebujeme, znehodnotíme celú túto parcelu a potom jediný, komu to budeme môcť predať, pretože tie parcely budú, z jednej veľkej súvislej parcely bude 10-12 menších, bude firma Technopol a zase, keď vám akýkoľvek znalec príde urobiť znalecký posudok, tak vzhľadom k tomu, že sa to takto účelovo celé rozdelí, tento pozemok, tak sa bude môcť zase predávať len za zlomok tejto ceny, nie za normálnu trhovú cenu, za ktorú by sa to predalo. Čiže môžete si urobiť ešte ďalšie 4 znalecké posudky, tie vám potvrdia, že chodník o šírke 3 metre a takýchto chodníkov okolo celých týchto pozemkov naozaj majú hodnotu 50 eur na metr štvorcový. Problém je v tom, že tá parcela, ktorú týmto likvidujete, má ďaleko väčšiu hodnotu. To nechcete počuť, vy nechcete viac peňazí, pretože pravdepodobne druhá strana by komerčný nájom alebo komerčnú cenu za toto nezaplatila, tak sa našiel spôsob, ako to niekomu dať aspoň za nejakú cenu. S
týmto nemôžem súhlasiť a som strašne zvedavý, kto za toto zahlasuje, pretože treba 21 poslancov. Minulé za to zahlasovalo len 18. Verím, že ich zase 21 tentokrát nebude. Ďakujem. Také možno by som uprostnil, že hneď vedľajší pozemok chodník Mestská rada predala alebo odporúči predať za 56 eur, a nie za 157, ako si spomínal, to je detail už. Ešte raz upozorňujem, že z dlhodobého hľadiska je to neudržateľný stav. Nikto, žiaden vlastník vám nebude 50 alebo 20 rokov udržiavať verejné parkovisko, ktoré pre neho nebude výhodné. Bude to jeho pozemok. On si v budúcnosti jednoducho túto zmluvu buď zmení dodatkom, alebo nie. Buď sa rozhodníme, že to chceme predať za komerčnú cenu, alebo nie. Pána poslanca Radosa reagujete. Pán Radosa chce urobiť, alebo vy chcete urobiť autoremediou nejakú zmenu. Tu sa nejedná iba o to, že to ostane parkovisko. Tu sa jedná o tú cenu. Tá cena je smiešná, tá cena je nevýhodná pre mesto. Ak to chcete predať, áno, zabezpečme to, aby to bolo autoremedúrou urobené ako verejné parkovisko, ale tá cena jednoducho nie je normálna. Tá cena je nekomerčná. Pán Klein, nech sa páči. Ďakujem. Ja len veľmi krátko inými slovami zopakujem, čo kolega Hrčka povedal. Dámy a páni, toto je legálna zlodejina a toto zastupiteľstvo ju odhalilo. Je to klasická schéma, kde jednotlivé časti sú lacnejšie ako celok. Keby som to mohol nakresliť na tabulu, tak vám to všetkým nakreslím. Dnes predáme kúsok parcely za zlomok ceny a neskôr, po istom čase, príde opäť firma Technopol pýtať zostatok tej parcely opäť za zlomok ceny. Ja sa pýtam, a položte si všetci túto otázku, prečo Technopol nekúpi celú parcelu za trhovú cenu? Ďakujem. Budeme hlasovať, pani poslankyň, sa páči. Za 23 proti 8, nikto sa nezdržal. Jeden nehlasoval, konštatujem uznesenie k Technopolu. Bod číslo 32 je posledný z toho radu osobitných zreteľov. Je to predaj pozemku v katastrálnom území Petržalka pre spoločnosť Technopol Service. Najprv pán poslanec Hrčka. Nech sa páči. A ďakujem za slovo. Ja sa vám teda čudujem, že tento materiál predkladáte. Tak len pre vašu informáciu. Od roku 2010 toto mesto nepredalo v Petržalke pozemok pod 116 eur, s výnimkou 38 eur, čo bola predaj nejakého zeleného pola na križovatke smerom na Rusovce, alebo na Jarovce. Potom máme tento posudok za 55 eur a potom najbližší ďalší máme 116, 120 a tak ďalej. Keď sa predávajú v mestskej časti Petržalka pozemky pod trafostanicou, to znamená, že nejakú elektrickú trafostanicu, ktorú si potrebuje nejaká novostavba postaviť a nenaplánovala to na svojom pozemku, ak chce to kúpiť od mestskej časti, tak sa tie pozemky, a to sú podľa mňa podstatne menšie parcely, tak sú znaleckými posudkami ohodnotené na 180 eur a podobne. Tu ako zázrakom Technopol má 55, ale Technopol je v tomto špecifický, lebo Technopol si dokázal 55 vybaviť aj v Petržalke, to je tá story, o ktorej som vám spomínal, tých dvoch znalcov, keď jeden urobil znalecký posudok na 50 a potom druhý, nezávislý znalecký posudok, robil jeho švagor. Hej. To taká náhodička vtedy vyšla, ja som vás na to vtedy upozornil, povedal som vám, že je to nevýhodné, nedali ste si povedať, dali ste opätovne súhlas a samozrejme, že v Petržalke to asi na 4-krát prešlo. Neviem, Technopol asi má nejaké presvedčace metódy, ktorými dokáže presvedčiť, že všetky pozemky majú nejakú hodnotu, len tie, o ktoré majú oni záujem, majú tretinovú alebo štvrtinovú hodnotu. A ako za 55 je to výsmech, ale neviem, už som si tu na to zvykol. Oni to naozaj kupujú po pásoch, najskôr kúpili chodníky, teda okolo Technopolu, teraz sa kúpi ďalší pás. Ide im to výborne a postupne oni to potom scelia a bude to mať zase tú pôvodnú hodnotu, len to od nás pokúpia po kusku a nakoniec dospejeme k tomu, že keby sme im to predali naraz, tak máme za to 3, 4, 5 násobnú cenu, nepredávame im to naraz, niekto asi vie prečo. Keby som nebol svedkom predchádzajúcich predajov, ale toto naozaj zapadá presne do tej koncepcie lacno nadobudnúť od mesta, nič iné. Ďakujem. Čiže sme stále v pôvodnom návrhu, pani predsednička návrhovej komisie. Ešte uzavrieme hlasovanie.
Takže teraz hlasujeme o pôvodnom návrhu uznesenia, ako nám bolo písomne predložené. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje ako prípad hodný osobitného zreteľa v bodoch 1 aj 2. Prosím, prezentujte sa, hlasujte. 34 prítomných, 0 hlasovalo za, 0 poslancov, 9 poslancov bolo proti, 25 sa zdržalo hlasovania. Konštatujem, že sme neschválili tento návrh.